OK. Ja vás zdravím, Ponteo TV. Dneska som si zobral túto Libora, ktorý bude pre vás pripravovať špeciálnu ponuku. Tak ako som v predošlom videu spomenul, celý tím v kuchyni bude tento týždeň aj budúci týždeň pre vás pripravovať novú špeciálnu ponuku, ktorá bude pozostávať zo špargle a rebarbory, pretože máme sezónu týchto dvoch vecí a tím v kuchyni sa snažil zostaviť jedla tak, aby boli čo najoptimálnejšie z pohľadu týchto dvoch surovín. A samozrejme, tak ako som aj spomenul v predošlom videu, tak pripravili sme aj tentokrát zo špeciálnej ponuky nejaké jedno jedlo pre deti. Bude to dezert, ak sa nemýlim? Áno, bude to čokoládové suflé, doplnené horúcou rebarborovou omáčkou a k tomu bude vanilkový bourbon, nakoľko sa čokoláda a vanilková zmrzlina vždy k sebe hodia a tá rebarbora, tá tomu dodá taký šmrnc, nakoľko je sezóna a týmto chceme pozvať ľudí, aby prišli ochutnať nové jedlá, ktoré budú čerstvé a budú svieže a príjemné posedenie a príďte ochutnať. Ja chcem podotknúť, že táto fresh ponuka, respektíve táto špeciálna ponuka, ktorá začína od štvrtka, od obeda, bude zameraná hlavne na čerstvé suroviny a na suroviny naozaj vysokej kvality, pretože dodávateľia, aj tí, teda, ktorých máme dodávateľov, sú dodávateľia, ktorí sa hlavne špecializujú na čerstvosť a na kvalitu tých surovín. Pochopil som, že prečo sa smeje, ale je to tak naozaj. Smejem sa preto, lebo veľa ľudí nabalamutí, že máme čerstvé, máme jedno s druhým a ako keď dojdú ľudia už do reštaurácie, tak to tak není a preto sme vás chceli upozorniť, že všetky veci, ktoré budú v tejto fresh ponuke sú čerstvé a vieme vám vlastne to, čo si zaplatíte, tak to aj dostanete. Ja som chcel ešte povedať, že Libor posilnil náš tím kuchárov pred nejakými 3 mesiacmi a ukázalo sa z toho celého, že skutočne patrí medzi jedných z najlepších kuchárov v Ponteu, čo sme určite veľmi radi, pretože dohliada či nad jednou službou alebo nad druhou službou, hovorím teda o smenách, na jednej aj druhej smene, na to, ako sa tie jedlá pripravujú a naozaj, aby aj tie jedlá na tom tanieri vyzerali veľmi dobre. Ja chcem aj touto cestou poďakovať všetkým firmám, ktoré sme mali tento týždeň, pretože nám poďakovali za perfektnú prípravu jedál a že im všetkým chutilo. A ich referencie nájdete aj na našej stránke Pontea, kde v sekcii referencie je vyjadrený názor týchto firiem, čo vlastne hovorili o jedle. A ja som si aj preto zobral Libora túto so sebou, pretože chcel som vám ho predstaviť takto na kameru, aj keď, tak ako som už viackrát vo videách spomínal, sú ľudia, ktorí sa strašne neradi točia, ale Libor toto prijal a zapojil sa do toho, aby sme ho ukázali svetu, aby sme ho ukázali na Facebooku, aby sme ho ukázali na Instagrame, aby sme ho ukázali na YouTube. Takže asi tak. Čo ešte by... Ja vám poviem toľko iba o tej špeciálnej ponuke, ktorú zajtra začneme, že je tam sezóna špargle a na ten šparglový krém bude pozostávať z biošpargle, ktorá je čerstvá a bude doplnená ingredienciami, ktoré neobsahujú žiadny glutamán, žiadna múka, žiadna vegeta, proste bude to čisto biošpargla, jemný krém, bude to doplnené nejakými syrovými knedličkami a tak ďalej, to už viacej vám nemôžem povedať. A ďalej tam máme pripravenú pre vás čerstvú rybu, bude to zubáč, bude to doplnený takou sviežou limetkovou omáčkou a k tomu budú také mladé baby zemiačiky s masilkom a s pažitkou. Potom sme si pripravili ďalej aj pre ľudí, ktorí majú radi dobré, veľké, kvalitné mäso a budeme podávať ribeye steak, je to vysoká roštenka. Je to druh mäsa, ktorý je prerastený tukom a tým pádom dodáva tomu mäsu tú šťavnatosť, lepšie povedané. A ďalej tam máme pripravené aj bezmäsité jedlá, šparglový šalát a celé to je tak postavené, aby to do seba zapadalo. Ja by som ešte aj doplnil to, že pokiaľ ste ľudia, ktorí máte alergie rôzne, stačí urobiť jednu vec, povedať vždy čašníkovi, že máte alergiu na aký druh suroviny, alebo
aké koreniny, alebo orechy, alebo niečo, čo samozrejme môže obsahovať to jedlo, alebo môže obsahovať nejaké stopové prvky to jedlo. Aby ste to povedali čašníkovi, pretože náš tým v kuchyni je pripravený na to, že tieto jedlá, či sa jedná o stravu dietnú, alebo stravu bez nejakých alergénov, je pripravený vám toto urobiť. Čiže povedzte len čašníkovi, akú máte predstavu, respektíve na čo ste alergickí a naša kuchyňa, respektíve tým v kuchyni vám toto jedlo pripraví, aby ste proste aby ste nedostali alergiu z Pontea. Ale aby ste boli spokojní a aby ste sa naozaj dobre najedli a aby ste na ďalší krát prišli znova a aby ste doniesli aj svojich priateľov a známych. Ja si myslím, že toto je asi z tohoto vstupu všetko. Pripravujeme ďalšie vstupy do ďalších relácií Ponteo TV, takže ja sa s vami lúčim a teším sa, že nás prídete navštíviť. Štvrtok hlásia, že má byť krásne počasie slnečné, aj keď asi má byť asi nejakých 18 stupňov, ale malo by byť pekné, takže určite prídite do Pontea, prídite na terasu a prídite sa najesť. To je všetko. Prajeme vám dobrú chuť. Tešíme sa na vás, majte sa pekne. Ahojte. Čau, čau.